Dobrý, vážení diváci, dneska sa chce s vami podeliť o skúsenosti s orgánmi činným trestným konaním v Žiline. Jak som spomínal, mám tu problém s pánom exekútorom Malikom, ktorý ako zmetený jak lesná včela nevedia na akom parceli a čo má vykonávať. Ale vykonáva na základe oprávnení, ktorý mu dobre zaplatí a vám urobí aj nemožné. Tak viete, pán Malik je poctivý človek, a vie, že má za sebou orgány činné v trestnom konaní, ako jeho manželka je predsednička krajského súdu. Tak on si myslí, že je nedotknutelný. Takže, pán Malik, pre vás zvlášť mám príspevok. Vaše exekučné konanie je zmetočné a nevykonateľné, to som už spomínal. A to tým, že rozsudok 14C23/2023 vo veci neodkladného opatrenia zaniklo ex ofo. A to podaním vecného bremena pánom doktorom Krnáčom 25.4.2024. Takže už 7.5.2024 ste tam nemal čo robiť. A vrchol všetko 4.11. to nebudem sa k tomu vrácať, to už som nechal na orgány činnom trestnom konaní, tomu sa budem vrácať neskôr. Ďalej. Policajný zbor Žilina, to je výkvet sam o sebe. Podotýkam, je tam veľa príslušníkov policajného zboru radových, ktorí si plnia svoje povinnosti perfektne. Perfektne vám poviem. A stalo sa mi taká vec. 2.3. som dodal vyšetrujúcemu policajtovi veci krádeže podané firmou Dux Invest dôkazný materiál, a to videozáznamy z krádeží. Jak motorového vozidla, tak stavebného materiálu. Príslušník polície si vykonal svoju činnosť správne a dal dotknuté veci do pátrania. Tak sme čakali, že sa bude niečo diať. Nedialo sa nič. Veci sa našli. 11.3. bolo na číslo 158 oznámené nájdené ukradnutého motorového vozidla. Čo myslíte, čo sa stalo? Hliadka prišla 35 minút, ale behom tých 35 minút to vozidlo spátrané bolo vymázané. Dux Invest nemá vyrozumenie, ani majiteľ panelov, ani užívateľ. Policajná hliadka, ktorá prišla na oznámenie na Kamennú ulicu, mi len ústne oznámila, že príslušník policajného zboru, ktorý prijal a dal veci do pátrania, sa pomýlil. Ale nepovedal na základe, čo sa pomýlil. Na druhý deň som šiel osobne na policajný zbor Žilina Západ. Nech mi dajú ozrejmia situáciu, ktorá sa stala. Privítal ma pán Balák, doktor Balák z policajného zboru, ktorý mi oznámil, že sa vlastne nič nestalo, že to není krádež. Zabudol povedať, že je to chyba spoločnosti Dux Invest a Ivanovi Intribusovi, vlastníkovi pozemku. Vlastník pozemku požičal tie panely súkromnej spoločnosti. A že mám si tie veci zobrať. Na to som mu odpovedal, či mi to dá písomne. Že prečo by mi to mal dať písomne? No ja nemôžem na cudzí pozemok si prísť len tak, ako si chodí flora kade tade a si zobrať veci. Tak ako veci pochádzajú z trestnej činnosti. Pán Balák sa skoro rozčulil a mi povedal, že či to myslím vážne. Hovorím, smrteľne vážne to myslím. Stále sa budem vyjadrovať ďalšiemu trestnému činu, hrubému nátlaku na moju osobu a osobu Petra Intribusa. A to tak, že bolo podpálené úmyselne motorové vozidlo na Kamennej ulici značky MAN. Ďalej som sa dozvedel, že určitá osoba ľudí sa zaujíma, kde bývam a kde máme dielňu. To je hrubý nátlak. I keď som spomínal, že mi bolo vyhrážané fyzickou likvidáciou. Urobil som patričné opatrenia, ktoré vám nebudem spomínať. A pripravujem ďalšie kroky. Ďalej chcem vás spomenúť, že firma Flora a pán Jan Buchanec vyvolávajú svojvoľné konania, ktoré keď prehrajú, nechcú zaplatiť. Pritom vychádzam z ich údajov, ktoré dávajú ku konaniam, z čoho vychádzajú.
Takže takéto sa majú stavy na Kamennej ulici, tzv. Podnikatelia, ktoré mám hrubé pochybenie o ich podnikaní. Najmä o firme Flora, ktoré máme zdokumentované od A do Z. Nebudem sa vyjadrovať firme Flora, sa budem vyjadrovať zvlášť príspevku. Nie teraz, sú tam pripravené kroky, jak právne aj iné, ktoré by som mohol teraz poškodiť nejakými vyhláseniami. Čo sa týka ďalších vecí, spomeniem len na okraj, čo sa budem venovať ďalej, je parkovacia spoločnosť Žilina. Hlavne je hospodárenie, ktoré vám chcem preukázať a k tomu sa budem bližšie ďalších príspevkov. Nakoľko sa mi dostali do rúk informácie aj do podklady, ktoré sú zaražajúce. Ako sa hospodári. A nikto nevie, kde sú peniaze. Tá suma, ktorá sa stratila, je ohromujúca. 28 rokov by sme nemuseli platiť žiadne parkovné v Žiline. Ale hovorím, nechcem sa do toho pliesť, treba tú Žilinu očistiť od chápadiel chobotnice. Ja len poviem jedno, ja nemám strach. Nemám strach preto, lebo je to spravodlivé, čo robím. A opieram sa o fakta a dôkazy. A nie tie nezmysly, ktorá protistrana vyťahuje. S pozdravom, Robert Intribus.